Chcete vedieť, ako vyzerá lenivosť v praxi? Teda myslím inteligentnú domácnosť. Bez mobilu dnes nikto nevyjde z domu. Samozrejme ani ja nie. Kdekoľvek som, mám celú svoju domácnosť pod palcom. V tahovém môžete mať zapojené žalúzie, rolety alebo garážovú bránu. Dokonca je možné zapojiť aj osvetlenie alebo kúrenie. Keď potrebujem stiahnuť žalúzie, nemusím sa pohnúť ani z gauča. Stačí pohnúť prstom. Chcem vytiahnuť žalúzie v kuchyni? Ťuknem na kuchyňa a žalúzie sa takto vytiahnu. Ak potrebujem len nakloniť lamely, aby som videl von, ale zároveň tienil, tak spravím len toto. Ak teda chcete komfortne ovládať žalúzie odkiaľkoľvek, potrebujete elektrické žalúzie s ajočkovým motorom Somfy 4S, tahomu a stiahnutú aplikáciu od Somfy. Stojí to za to.